Pozdravujem vás, dobrý deň. V tomto videu sa pozrieme trošku z pohľadu čínskej medicíny o tom, ako funguje energia v tele a ako funguje divoká hus. V minulom videu som hovoril o energii a teraz by som veľmi rád niečo povedal o orgánových dráhach. Môžete si to predstaviť, že každý jeden náš orgán v tele, napríklad srdce, žalúdok, plúca a podobne, je spojený neviditeľnými dráhami, ktoré zabezpečujú prúdenie energií do konkrétneho orgánu. A každý jeden orgán je akoby, že v určitom partnerskom spriateľenom vzťahu s nejakým iným orgánom. Napríklad močový mechúr je v partnerskom vzťahu s obličkami a podobne. Takže za všetko v našom tele môže energia. Keď máme nejaké ochorenie, tak sa to všetko deje na tej energetickej báze. Takže v nejakom našom orgáne je energie až príliš veľa, v nejakom je menej. Zákonite, kde je niečoho príliš veľa, tam musí byť niečoho príliš málo. A čo my chceme docieliť čikungom divoké husy, je to, aby všade bol čo najrovnovážnejší stav. Aby nebola ani na jednej časti tela príliš veľa energie a ani na druhej časti príliš málo energie. Pochopíte to tak? Napríklad máte rieku, táto rieka nerušene a pokojne prúdi, na jej brehoch rastú stromy, žijú tam rozličné živočíchy, vtáctvo a podobne. Niekto sa však rozhodne na tejto rieke postaviť priehradu a dramaticky zmení celý priebeh rieky tým, že vytvorí priehradu, takže na jednej strane sa vytvorí obrovské množstvo vody a na druhej strane by bol zabezpečený nejaký regulačný systém, vzniká len maličký potôčik, ktorý reguluje to veľké množstvo vody. To znamená, že predtým bola harmónia, predtým bola rovnováha, predtým bola rieka. Voda v tej rieke bola rozložená rovnomerne. Ale teraz je na jednej strane príliš veľa vody a na druhej strane príliš málo vody. A tam na tej strane, kde je príliš veľa vody, môžu vznikať problémy, lebo aj príliš veľa vody je určitý problém. A na tej strane, kde je príliš málo vody, zase bude určite sucho a podobne. Takže už tam vznikla nerovnováha a túto nerovnováhu je treba nejakým spôsobom udržiavať a na to je potrebná zase energia. Takže oveľa menej energie by nás stálo, kebyže udržujeme rieku len v pôvodnom stave a nič do nej nedávame. Takže keď máme nejaké ochorenie, dlhotrvajúce ochorenie, znamená to, že my toto ochorenie udržujeme nejakou svojou vlastnou energiou a nás to stojí niečo. Ale keď sa vylečíme z tohoto ochorenia a keď my prekonáme tieto bloky, ktoré spôsobujú toto ochorenie, tak sa nám uvoľní obrovské množstvo energie. A toto obrovské množstvo energie my môžeme s ľahkosťou použiť na ďalšie aktivity. To vysvetľuje to, prečo je veľa ľudí unavených, prečo veľa ľudí nevie, čo má so svojím životom spraviť, prečo nemajú motiváciu, prečo nemajú záľuby, prečo nemajú žiadne sny a plány, pretože držia veľké množstvo energie, udržujú si veľké množstvo energie a vynakladajú veľké množstvo energie na ich bloky, ktoré im spôsobujú to, že nemajú energiu. Viem, že je to veľmi začarovaný kruh, ale je to tak. A my, čo potrebujeme urobiť, je uvoľniť tieto bloky, ozdraviť to, zharmonizovať. A tým sa nám uvoľní obrovské množstvo energie a my budeme mať čas, priority a energiu na všetko, čo potrebujeme. Takže každý jeden človek si môže vybrať, každý jeden človek si môže vybrať podľa svojich priorít. Nič nie je dobré a nič nie je zlé, všetko je tu pre niečo. My sa rozhodujeme, čo urobíme so svojím životom v každom jednom okamihu.